Vystúpil som na zastávke Nezbudská Lúčka, Strečno. To už vypovedal o tom, kam idem. A takto pekne sa mi tu už týči tento hrad v pozadí. Začneme leto s takýmto niečom. Na Strečne som ešte nebol, čiže bude to zaujímavý zážitok. Ja milujem hrady a toto vidieť naživo, tak som dosť zvedavý, ako to bude vyzerať. Ďalej a ďalej, ako sa budem blížiť. A toto vyzerá niečo, kde by som rád býval. Vyzerá to cool. Odfotil som nejakých ľudí. A platí sa vstupné iba za to, že sa to prechádzam, 1 euro. Ale však v pohodičke. OK, tak akože nestalo to moc za to. Bolo tam fakt, že nič moc na pozeranie. Ale aspoň sa pozriem tu do tejto starobekej dediny a podhradia. Tak som zvedavý. Strečno pohode, vyšiel som jednou trasou, došiel som druhou dole, ani som sa nezadýchal, čiže bola pohodička. A teraz ideme na rozhľadňu. Takto. OK, rozhľadňa za mnou a ideme ešte pokračovať trochu na nejaký ďalší kopec. Tak uvidíme, pekné výhľady zatiaľ, pekná príroda, dosť stúpanie, také prudké, ale v pohodičke, dal som si chvíľu pauzu, pokračujeme. Tak toto si zaujímavé robí srandu. Tak som tu. A ani som nečakal, nie je tu žiadne označenie. Je to iba nejaký asi medzi kopec alebo také niečo. Ale výhľad dosť v pohode.
dnes naozaj sa ukázalo, že ísť dole po takomto stromom je naozaj náročnejšie oveľakrát. Stále musia pracovať nohy, stabilizovať, aby sa nešmykli a takto, ale už som skoro dole a pôjdeme ešte pozrieť na ten starý hrad, ale ešte predtým si musím kúpiť vodu, lebo mi došla. Je to za mnou. Tak nájdeme obchod. Po jednej malej kofolke a dopustení vody pokračujeme. Sakra, mal som si asi zobrať šiltovku. Dúfam, že nebudem dlho na tomto slnku. Mohol by to byť problém. Nevadí. OK, čiže našiel som tu takéto niečo. Mám vyniesť kameň. Tak ideme zobrať nejaký kameň. Akože zase nechcem sa zničiť úplne. Ok. Nie som až taký silný, ale nie som také dva. No, tak ukazuje, za 5 minút som tam. Tak snáď. Pred chvíľou tu bola líška. Tak to tu išla. Máme na mobil natočenú, tak potom to pridám. To bolo zaujímavé. Nechcem nič, ale toto je lepšie ako strečno. Veľmi pekný hrad, veľmi pekné výhľady. Nie je to také komercializované ako strečno. Sú skončili moje kamene niekde. A dúfam, že poslúžia dobrú vec, teda poslúžia. Tento hrad určite stál za to. Jednu vec, ktorú milujem na turistike, práve to, ako sa na chodníkoch všetci zdravia. A sú taká rodina, alebo také niečo. Že proste každý je kamarát, sa s každým rozpráva a takto. Akože nevždy, ale hej, je to také viacej priateľské, taká atmosféra. A môj výlet sa už pomaly končí. Za pár minút budem v Strečne a pôjdem si ešte niečo kúpiť na jedlo do toho bistra a potom letím do Žiliny, tam budem mať hodinu čas na prestup. Je skvelý, hlavne tento hrad, posledný, starý, ten mi naozaj dal najviac z tohoto výletu. Ale aj tá turička na tú rozhľadňu. Možno kebyže si zaplatím
tú prehliadku z Trenčína, tak aj to by bolo úplne skvelé. A tak na budúce možno.